V programe link na program nájdete aj v popise tohto videa. Banskej hore nás privíta domáci otec biskup Kuboš. Tiež sa s nami budú modliť kňazi, okrem iných to bude aj otec Jozef Mareta, otec Marcin, otec Petričko a otec Marian Kufa. A túto akciu podporili v tichosti aj rôzne kontemplatívne rehoľné rady. Ja ešte spomeniem, že okrem teda kňazov, biskupov, arcibiskupov sa pripoja, ktorí budú v programe, aj spoločenstva a ľudia. Je to napríklad svet Čižiguria, v programe si ich nájde svetovstvo proroka Joe. Veľký podnáš. Lebo ktorý bol vysvetený práve za túto diecézu Spišskú, čiže toto je taký druhý leitmotív nášho vysielania. Čiže modlíme sa svätý ruženec aj za slovenských biskupov. Ja vás ešte poprosím, stále je veľa ľudí, ktorí o tom nevedia, takže aj toto video, ktoré slúži aj ako pozvánka, zdieľajte, pošlite to známym, šírte to messengerom, SMS-kami, využijme všetky elektronické prostriedky na to, aby sme sa dnes večer o 6:00 zišli, spojili za deti, aby takto naše prosby sme mohli posunúť hore a veriť. Ešte raz, program nájdete na linku v popise tohto videa, takže detailný program je tam, pozrite si a s Pánom Bohom. A veríme, že nás budete sledovať. Dovidenia.